Ahojte, pozdravujem každého, kto si pustil, či už toto video, alebo náš podcast. Dnešnou témou bude umenie. A ako iste každý dobre vie, umenie je jednou z vecí, prostredníctvom ktorej človek vyjadruje či už rôzne nápady, myšlienky, pocity. Medzi Slovakmi sa čoraz populárnejším stáva zážitkové maľovanie. Viac nám už o tom povie Julia Vlchová, ktorá je súčasťou skupiny Paid People. Julka, ja ťa srdečne pozdravujem. Ako sa máš? Ahoj Marcelka, mám sa super. Troška sa mi ťažšie stávalo, ale inak je to výborné. A ty? No, ja sa mám asi tak úplne isto ako ty, ťažké stávanie, keďže, aby som povedala, my tento rozhovor nahrávame v skorých ranných hodinách, preto sú aj tie svetelné podmienky trošku zhoršené. Máme umelé osvetlenie obe. Každopádne, Julka, ja tu mám hneď prvú otázku na teba. Doposiaľ na Slovensku nebolo maľovanie v skupinách až také preslávené. Kde si sa ty osobne s ním prvýkrát stretla? V Moskve, keďže bývala som 20 rokov v Rusku, v Moskve, a tam je to úplne bežné. Ľudia malujú každý deň. Je tam asi 15 takýchto spoločností, čo poskytuje zážitkové maľovanie. Volá sa to Art Party v angličtine, čiže snažila som sa to nejako preložiť do slovenčiny, aby to dávalo zmysel, a jediné také, čo ma napadlo, je to zážitkové maľovanie, tak som to nazvala a je to všade v popisoch u nás, čiže v Rusku každý deň sa maluje asi aj v 20 podnikoch. Ja už som párkrát spomenula to slovné spojenie zážitkové maľovanie. Aký je rozdiel medzi ním a klasickým maľovaním? Áno, častokrát ľudia si to pletú s kurzom. Kurs prebieha v ateliéri a je zameraný viacej na techniku, na technickú stránku, a ľudia sa tam prišli dozvedieť nejaké aspekty toho, aby keď prišli domov, aby si vedeli namalovať nejaké vlastné obrazy. A to prostredie je viacej akademické. Kdežto u nás ide o zábavu, ide o uvoľnenie a zážitok. Väčšinou ku nám chodia ženy s kamarátkami alebo páriky a pijú pri tom vínko. Koná sa to v podniku, v nejakej reštaurácii, vo vinárni alebo v bare. Čiže to prostredie už nie je ateliérne, ale podnikové. Čiže tam sa človek viacej uvoľní. V cene u nás má aj jeden nápoj podľa vlastného výberu. Dievčatá si väčšinou dávajú prosečko. A občerstvenie taktiež v cene. Teraz počas korony občerstvenie v cene nie je, iba nápoje. No a teda robí sa to pod vedením profesionálneho maliara z VŠVU. Keď máme väčšiu skupinu, tak sú tam dvaja maliari. Jeden vedie vpredu, ukazuje všetko krok po kroku, vysvetľuje. A druhý maliar chodí medzi ľuďmi a opravuje im a venuje sa im individuálne. Čiže cieľom je namalovať daný konkrétny obraz, nie naučiť sa maliarské techniky a zabaviť sa pri tom. A každý účastník zaručene odíde domov s krásnym obrazom, pretože mu naši maliari pomohli. Julka, ja musím na teba prezradiť takú vec, že ty si študovala ekonómiu v Moskve, manažment technológií v Miláne, neskôr si k tomu pridala aj Vysokú školu výtvarných umení. Ako vznikla teda nakoniec myšlienka vytvoriť Paint People? Odkedy funguje? Pracovala som podobne ako veľa ľudí v korporáte v Moskve, v sales, no lenže ja nie som taký úplne ten korporátny typ. A Paint People, na VŠVU ma to tiež nejako moc nebavilo z rôznych dôvodov. A nejak som sa rozhodla, že to tu vyskúšam. Ale prvým takým krokom bolo, vyučovala som vtedy angličtinu vo viacerých spoločnostiach a som povedala, že by bola taká možnosť, že by som pre vás vedela urobiť takýto team building. Preto naša prvá akcia Paint People bol vlastne team building pre vodohospodárske stavby, pretože som tam vyučovala angličtinu. Čiže finančná riaditeľka, veľmi príjemná pani, sa toho veľmi chytila, že jasné, super, spravíme pre účtovnícke oddelenie, tam je asi 20 žien a to je taká aktivita, ktorá baví primárne ženy. Čiže tak. Julka, ty máš teda skúsenosti so životom vo viacerých krajinách. Prečo nakoniec Slovensko? Čo sa ti na našej krajine páči? Nebolo to moje rozhodnutie, chcel sem presťahovať,
ale... Primozná do všetko. Áno, ja sa priznám. Preložili ma z práce z Ruska sem na 2 roky na medzinárodný assignment. A potom som sa mala vrátiť naspäť do Moskvy po tých 2 rokoch a tam dostať promotion a tak ďalej, pokračovať tam, v Moskve. No lenže mňa tá práca nebavila, že vôbec, absolútne. A ešte tu také neznáme prostredie, ja som tu nikoho nepoznala, hoci tak, ale nie z Bratislavy. Čiže tak som skončila v robote a som si povedala, keď už som tu presťahovaná, tak... Ostanem tu nejaký čas a uvidíme, čo sa bude diať. Veľmi zaujímavý príbeh, pretože sa deje to, že vznikla teda pomerne úspešná, ja to už nazvem, značka. Čakali ste, že bude o vaše maľovanie až taký enormný záujem, aký registrujete dnes? Ani nie, ja som vôbec netušila, do čoho idem, pretože vedela som, že sú tu nejaké také... Už zážitkové maľovanie v Bratislave bolo, 2 alebo 3, alebo už neviem, koľko ľudí to tých skupín bolo, ale bolo, že oni všetci robili maľovanie, neviem, 4-krát do mesiaca, 2-krát do mesiaca, tak bolo to úplne jasné, že ale videla som výhrady v organizácii toho celého, tak ja som si to robila po svojom a ako si správne povedala, dala som hneď dôraz na tú značku, čiže brand, hej. Pretože brand je dôležitý a mňa baví marketing, hoci mám vyštudovanú ekonómiu, ale marketing management to ma fakt baví. A tak som to rozvíjala v zmysle brand. Že nie ja, teraz Julia, idem robiť maľovanie, ale je to značka, pod ktorou môžu maľovať veľa maliarov. Hej. A teraz máme 8 maliarov, 7 sú z VŠVU priamo. A ďalšia vec, že beriem do firmy iba maliarov, ktorí sú z VŠVU. Hej. Čiže my máme zaručenú kvalitu tým, že to sú kvalitní ľudia, ktorí musia vedieť komunikovať. Hej. Pretože keď máme veľkú skupinu ľudí, 24 ľudí bežne, keď nie je korona, tak tí ľudia, hlavný maliar, hlavne musí mať veľmi dobré prezentačné zručnosti, komunikatívne zručnosti a tak. Čiže ja tých maliarov veľmi poctivo vyberám. Naše pohovory sú niekoľkofázové, čiže tak, ja si myslím, že to je to, prečo sa nám tak darí. Lebo... Dá sa povedať, že vaše maľovanie je pre každého? Aj pre človeka, ktorý si o sebe myslí, že nevie vôbec, ale že vôbec maľovať? Áno, áno. Presne aj pre takých ľudí je to maľovanie. Napríklad manželský párik okolo 40 rokov dostali dáčkový poukaz od známych. A prišli na maľovanie a hneď bolo vidno, že sú u nás prvýkrát. Keď sú u nás ľudia prvýkrát, tak to hneď vidno, ešte aj z donútenia, lebo sú strašne vystrašení. Normálne, keď k nám sa zákazníci vracajú a máme veľmi veľa takých zákazníkov, čo bolo už 10-15 krát u nás, no ale tí sú takí, že pohode, pijú, rozprávajú sa a tí, čo sú prvýkrát, tak sedia takto. Takto vystrašenie sa tvária, jak keby neviem, čo sa stalo. No a potom hovorili svoj feedback, že si myslí, že tie obrázky sú predkreslené. Malujeme, že to je predkreslené. A keď videli, že majú prázdne plátno, tak sa úplne vystrašili, lebo však nikdy, ja neviem, naposledy malovali v škole na výtvarke, hej. No, ale naši maliari vedú. Presne, že zoberte si ceruzku, urobíme takúto čiaru pod takýmto uhlom, ukážu presne ako čo, hej. Ľudia to po nich opakujú. A už tým, jak to opakujú, tak vidia, že aha, okej, není to až také strašidelné. Potom vysvetlíme, že zoberte si hrubý štetec, zoberieme farbu, takto presne sa to namieša, presne všetko je vysvetlené, čiže ono je to asi ja skôr... Ja som sa presne chcela na to spýtať, že ako je možné, že každý jeden účastník podujatia, asi tohto podujatia odchádza s dobre namalovaným obrazom a ty si to práve povedala, že je to vyslovene krok po kroku, čo treba urobiť. A je to také aj pre matematických ľudí, že povieme, že zoberte si, ja neviem, 1 cm farby, hej, toľko to. Alebo potom, že spravte ťah z hora dole. Hej. A už sa vám aj stalo, že niekomu vyšiel veľmi odlišný obrázok alebo že to niekomu naozaj vôbec nevyšlo? Po prípade, či ste objavili nejaký skrytý talent u vás?
Jasné, hej, to sa deje často, že niekedy sa človeku vôbec nedarí, ale on je s tým spokojný a si hovorí, nie, nie, ja nechcem vašu pomoc, choďte preč, ja si tu idem sám, mne sa to páči. Ja to tak cítim umeleckým, že dobre. A potom, čo sa im nedarí naozaj a chcú našu pomoc, tak vždycky hovoríme, že všetko sa dá premaľovať, nič sa nebojte. A ja som popravovala dosť tých obrazov, že dojdeš a je to OK, dobre, nebojte sa, hneď vám to opravíme. A za 3 minútky je to všetko opravené. Čiže je to... Vy prevádzkujete také hlúpe slovo, ale teda väčšinu svojich podujatí mávate v Bratislave. Napriek tomu viem, že organizujete Paint People aj v iných miestach Slovenska. Kde je najväčší dopyt po tejto aktivite? V krajských mestách. Čiže vo väčších. A je vidno nejaký rozdiel medzi tými ľuďmi? Idem trošku polarizovať možno spoločnosť. Je vidno rozdiel maľovaní medzi Bratislavou a Košicami napríklad? V Košiciach sme ešte neboli, ale pretože nám to korona prekazila, dostali sme sa Nitra, Trenčín z týchto krajských. V Trnave máme dohodnutý podnik, v Banskej máme dohodnutý podnik, lenže šla korona. Boli sme aj v Pezinku. A kde ešte, no? Pezinok, Nitra, Trenčín. V Trenčíne sú ľudia veľmi, veľmi pozitívni, otvorení tomu. Naplnilo sa nám prvé maľovanie v Trenčíne v priebehu 3 dní. A vždy zakladám na predaj mesiac až 3 týždne v Novom meste, hej, ale toto, že hneď. Potom tá Nitra, v Nitre mi prídu ľudia takí opatrnejší, už keď bola korona, hej, a v lete sme to robili v Nitre, tak volali, ako, koľko ľudí, teplomery, testy, toto všetko, hej, že prišli mi opatrnejší. A Pezinčania sú asi, tam je to ťažko, lebo prvé 2 eventy sa vypredali celkom dobre, ale polovica tých zákazníkov bolo z Bratislavy. Že oni kvôli nám išli do Pezinku, hej, malovať. Čiže ja rozumiem. Taký nemoc. V Pezinku to vidím tak, že tam by sa to uchytilo možno raz za 2 mesiace, hej. Ale v krajských mestách niekoľkokrát do mesiaca. V Vy malujete abstrakty, krajinky, zvieratá, konkrétne predmety. Ja neviem, ako napríklad avokádo som u vás videla, či dokonca nejaké sexy obrazy podľa živej predlohy. O aké témy je u vás najväčší záujem? Záujem. Krajinky. Rúžové, fialové, také niečo. Je to aj najjednoduchšie namaľovať krajinu? Tak určite je to jednoduchšie ako maľovať postavu. Ale ženy majú radi tie farby, hej, že ide o tie farby dosť. Rúžová, fialová, keď je niečo takéto, tak je to, má tú popularitu. Koho ty osobne obdivuješ z maliarov? Či už na celom svete, alebo na Slovensku? Aká téma maľovanie je tebe najbližšia? No, maľujem viac také realistické veci. Chystáme nový web paintpeople.sk bude spustený tento týždeň alebo budúci týždeň a tam každý náš maliar má svoje portfólio, čiže môžete si tam potom popozerať, čo kto z našich maliarov maluje, čiže ja mám realizmus, ale láka ma teraz abstrakt, najmä odkedy robím paintpeople, lebo na paintpeople robíme stále také konkrétne veci, ale aj abstrakty a odkedy robíme abstrakty, tak ma to tak zaujalo, že to je super, že aj naši zákazníci vedia spraviť krásne abstrakty, tak to aj ja by som vedela. No. A čiže obdivujem akých maliarov. Veľa, veľa smerov sa mi páči. Aj nejakí realistickí maliari, ruskí, ako je Ajvazovský napríklad, ako dokázal namalovať more. Môžete si popozerať jeho obrazy na nete, dajte tam, že Ajvazovský more a to je neuveriteľné. To ako, vyzerá to ako fotka. Čiže ja sa na to určite pozriem, pretože mňa osobne tiež maľovanie zaujíma, takže som na to zvedavá. A vidíš teda nejaký potenciál aj medzi slovenskými maliarmi? Vnímaš ich nejako? Sleduješ aj túto scénu? Vieš čo... Slovenskí maliari, čo sú v nedbalke vystavení alebo v nejakých múzeách a robili realizmus, to je
to je všetko super, hej, ale teraz maliari, čo mám z VŠVU, tak tiež sa delia na takých, čo robia viacej nejaké také farebné, abstraktné diela, alebo potom nejaké geometrické. Sú, jasné. Hlavne ja vidím najväčší potenciál medzi týmito mladými maliarmi, ktorí majú vyštudovanú tú vysokú školu, a lebo tí slovenskí maliari, ktorých vidíte možno na Instagramoch, hej, že už majú nejaký following base a sú populárni, to nechcem sa nejako zle vyjadrovať, ale pre mňa to nie je až také umenie. Ja si myslím, že skôr to umenie ľudia, čo nie sú až tak spropagovaní, hej, tí sú, majú veľmi, veľmi pekné diela. Že niekedy je to možno okolo tej osoby len taký hype, ktorý urobí, že pozrite sa, robím to a to. To je a nie je to vždy adekvátne tej kvalite. Jasné, keď chceš predať, keď umelec chce niečo predať, musí mať kanály, cez čo predávať. Čiže tí, ktorí vedia, ako si robiť Instagramy, ako si robiť sociálne siete, ako robiť reklamu, hej, ako možno cez nejakých známych ľudí to propagovať, tak tí majú ten following base, tí predávajú, pretože väčšina ľudí nerozumie umeniu. Slováci nerozumejú umeniu. Proste je to tak. Teraz budú určite mnohí, ktorí nás či už počúvajú alebo sa pozerajú na nás, sa cítiť dotknutí, takže prepačte, bohužiaľ je to tak, naozaj mi nerozumieme umeniu. Väčšina, to je bežné. Bežný zákazník mass marketový tomu nerozumie. Čiže to som chcela povedať, že to, čo vidí, ani Rusi nerozumejú, hej, ani Angličania. A to, čo vidia ľudia na tom Instagrame, že ó, tento má veľa followerov, tak to je asi dobrý obraz. Čiže takto to funguje, hej. A ten, ktorý má málo followerov a má reálne dobrý obraz, tak od toho si nekúpia, lebo má málo followerov, lebo to bude asi zlý obraz. Dá sa kúpiť obraz aj od vás, od Paint People napríklad? Alebo kúpime obrazy na zákazku. A na tom novom webe bude priamo už podstránka, že obraz na zákazku od nás, od maliarov. A keďže každý maliar tam bude mať to svoje portfólio, tak si viete popozerať, kto čo robí, v akom štýle robí, a viete si objednať od tých našich maliarov niečo, buď to portrét, bude tam galéria, čiže tak. Alebo viete kúpiť aj hotový obraz na predaj, ktorý bol namalovaný našimi maliarmi počas našich akcií. A to sú veľmi lacné, dostupné obrazy od 18 eur začínajú ceny. Čiže máte možnosť si kúpiť namalovaný obraz maliarom a nie nejaký print, hej, a do bytiku. Julka, my sme nespomenuli ešte asi takú vec, že keď človek nejaký príde na vaše podujatie si namaľovať obraz, tak on si nemusí doniesť nič okrem dobrej nálady, lebo on dostane kompletne celé vybavenie. To je, myslím, že dosť dôležité. A mňa by zaujímalo, malujete sa akrylovými farbami alebo s olejovými? Malujeme akrylom, lebo ten najrychlejšie schne. Olej nepripadá do úvahy, olej schne niekoľko dní, že tam sa to vrství, tam je úplne iná technika. Spraví sa jedna vrstva, nechá sa 4 dní vyschnúť, potom ďalšia a tak. A ja mám už takú poslednú záverečnú otázku. Čo robiť v prípade, že nenaberiem odvahu napríklad, alebo nie som nejaký spoločenský typ, ale chcem začať maľovať? Aká je tvoja rada pre začínajúcich maliarov alebo pre niekoho, kto má to maľovanie iba ako hobby, aby sa v tom neustále zlepšoval? Je veľmi veľa videí na YouTube o rôznych technikách, čiže keď máte radi takéto vzdelávanie YouTube-ové, tak určite odporúčam si nájsť niečo internet. Dáte do YouTube techniku, ktorá vás zaujíma, a ono vám to vyhodí. Potom sú určite kurzy, sú v Bratislave maliarské kurzy. Aj my budeme robiť maliarské kurzy zamerané na techniku, čiže nie len také zábavné zážitkové malovanie, ale aj pre tých, ktorí sa naozaj chcú niečo dozvedieť, niečo naučiť, ktorých to zaujíma, tak budeme mať kurzy. Kurs kresby napríklad, kurs akrylovej malby, potom plánujeme aj olejový kurs. Ešte mi nedá nespýtať sa,
Už sa ti tu na tom Slovensku páči? Neplánuješ odísť naspäť? Áno, páči sa mi. Nie, plánujem. Mne sa tu veľmi páči. A najmä kvôli prírode. A že to také malé, ale príjemne malé. V zmysle, Taliani majú taký výraz Misura di uomo, to znamená na mieru človeka. Že všetky talianske mesta, aj veľké mesta, ako je Milano napríklad, ono je robené na mieru človeka. To znamená, že nie je tam 8-prúdová cesta, ako v Moskve napríklad. Hej? A v Moskve, keď chceš z jedného konca sa dostať na druhý, tak ti to bude trvať asi 5 hodín. Hej? V Bratislave je to všetko blízko, je to super, príroda je blízko. Čiže... Samozrejme, pokiaľ človek nevychytá ranné zápchy. Ani to nie. Každopádne. S veľkým mestom. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, bol naozaj príjemný. Ja som sa osobne dozvedela množstvo nových vecí. Podľa mňa si aj množstvo ľudí po vypočutí tohto rozhovoru zaobstará plátno, kúpi farby a počas Vianoc alebo najbližších týždňov sa bude vo veľkom na Slovensku malovať. A kto vie, možno sa rovno prihlásia na hodinu ku vám. Ešte raz ti ďakujem a maj perfektný deň. Ďakujem, aj tebe. Čau.